sa ich pýtam, to ako naozaj? Protivládne médiá sa boja a potrebujú prekryť kauzy progresívneho Slovenska. Je úplne očividné, že sa riadia podľa prieskumov a tak u nich zavládol strach, že príživnícka rodina Šimečkovcov môže PSK zlomiť krk. Najnovšie sa preto snažia presvedčiť verejnosť, že legálna vec je nelegálna. Zúfalé a zákerné aktuality.sk sa obuli do premiéra a vyčítajú mu, že jeho syn nezastáva funkciu konateľa v agentúre Smer, ktorá je samostatne hospodáriacim subjektom bezplatne. Na základe toho sa snažia vytvoriť dojem, že ide o rovnakú situáciu ako v prípade Šimečkovej mamy a mimovládky Projekt Fórum, ktorá bola živená dotáciami a grantami z verejných zdrojov. Samozrejme, PSK potešené a vďačné za pomoc začalo tento naratív okamžite pretláčať tiež. Ja sa ich pýtam, to ako naozaj? Naozaj máte voličov PS a občanov za hlupákov, ktorí si nevedia zrátať 2 a 2?